Za raritu medzi strunovými hudobnými nástrojmi môžeme považovať tieto korítkové husle od majstra Tibora Koblíčka. Od normálnych huslí sa líšia vyžľapčenou rezonančnou skrinkou v tvare korítka. Krk, hlavicu a gombík majú vyrezané a vydlabané z jedného kusa javorového dreva a zakryté samostatnou hornou doskou s dvomi slzovitými hlásnicovými prierezmi zo smrekového dreva. Vyrezávaná kobylka s hviezdicovým výrezom je taktiež zo smrekového dreva. Strunník z hruškového dreva je upevnený na gombíku špagátom, na hmatník bolo použité orechové drevo a napínacie kľúče tulipánovej formy sú zo slivkového dreva. Malý pražec je skosený. Hlavica je ukončená vyrezávaním z boku v tvare rozety. Oceľové struny sú ladené v tónoch E, A, D, G. Vrchná doska je spojená s korítkom kolíkom. Rezonančná skrinka je vyrezávaná hlbokým rezom zobrazujúcim rastlinný a geometrický dekor so zakomponovaným monogramom TK, typickým znakom ich výrobcu Tibora Koblíčka. Pri gombíku vidíme zobrazené jeho meno s vročením 1977. Tibor Koblíček v súčasnosti patrí medzi najvšestrannejších výrobcov ľudových hudobných nástrojov. A zaujímavosťou je, že na všetky tieto hudobné nástroje sám i hrá.